Ideme hrať. Dáme si solo a ideme hrať. Tam trošku tišie, aby to bolo trošku počuť. Dobre. Počujete, keď like. Prehral som. Smutno. Idem ďalšie kolo a dám si radšej toho Kára si vyskúšam. Už som dlho s ním nehral, takže ideme si s ním zahrať. Prečo mám Colt? Veď som mal Diamond, to nie je fér. To nevadí. Pol hodina. Si dobre. Mŕtvy si. Haha. Si slabý. Tak toho umrem. Alebo? Dal som ho. Som dobrý. Nice. Niekto zomrel. To je zlé. Idem proti tomu kraviristovi. Headshot. Mŕtvy. Slabý. Toto zničím. Musím si dať energiu, aby som mohol. Tam je. Vidíte? On má 8 a ja mám 9. Keby som si nezabal tú energiu, tak by som zomrel. Nemal som to vajíčko. Smutné. Len tak z ničoho nič vypadol. Dám si toho. Dáme si Godzilla City. Dobre, ideme hrať. Čo sa mi stalo? Nie. Please, no. Hraj. No, mám šťastie. To je nejaká nová mapa. Z tohoto vám hovorím, že som ešte v živote nehral. No, budem si tu ničiť. Tak. Toto zničíme. To tamto. Mám, pozrite. Na toho je dosť dobrá. 3 bomby. Bum. Headshot. Vidíte, aká dobrá? Kúkajte. On ide ku mne a 3 bomby. Vidíte, aké dobré? To je dosť dobré. It's perfectos. Ideme toto ničiť. Sranda, ne? Prosím. Vyhrajme to. Tak. Ďakujem za nepomoc. Pozrite, bomby, boom, headshot. Aspoň mi trošku pomôžeš, kámo. Keď chcete, tak budem viac natáčať Murder Mystery, keby ste chceli. Tak to je slab. Ok, ja to zničím, bude polnoc, viete o tom? A to je zlé. Zoberám si tú kačku, myšičku. Už niekto si zobral.
Kašičku, myšičku. On tam ide, ty. Pozor. Ničíme ich. Bum. Tu je ten tiger, alebo jak sa povie. Bum. Pozrite, ako to zastaví. Bum. Bum. Headshot. Tam je toho veľa. Tamto musíme to veľa zničiť. To takto je. Ne. Tak som si to neprestavoval. Tak. Smutné skoro. To nevadí. Všetko sa stáva.